Dar, dneska je tu tento tu typek a táto tu typkyňa. Super, a dneska tu máme štiplavú ochutnávku. Pozrite sa, čo tam všetko máme. Dobre. Takže, dajte červené taky. Ideme na to. Dobre, takže. Takže potom to budete hodnotiť. 10 z 10, najväčšia palivosť. Dobre, sorry, že to máme v Pringles zabalo, aby nám tie takis akože nepokazali sa. Máme tu tie takis. Idem prvý. Tak 4 z 10, no. Poď ty, Maťo. Ukáž sa na kameru. Koľko? Tiež tak 4. Dobre, poď mi na. To až potom tak začne. Hej. Celú. Celú daj. Máš no, neštipu. A to až potom začne. 3 z 10. To až potom začne. Dobre, ideme ďalej. No, tak máme tu taký zlízatka. Taký zlízatka, ja som tu v živote nemal, neviem ani čo to je. Počkaj, ja to asi neodpím. Počkaj, nie, to cez toto musíš. To je tam náhodou. Takže žiadne dotyčinky sa nechci bude otvorené. Dobre, 3, 4. Dobre, dobre. Pozrite sa, to vyzerá. Vypadá jak tie corndogy z Henry Nebezpečného. Ale to je obrovské, počkaj, nie, mám to ešte. Vonia jak červená paprika. Oni sú tam dve, nie, to nie, to je prášok. Aha. To vonia jak červená paprika. Ale to není vôbec taký sk... Fuj, ty kokos, ovoňaj to. Jak červená paprika. Mm-hmm. Tak divné. No dobre, môžeme ochutnať. No, a iba olíznuť, že? Najprv olíznuť. 3, 2. To chutí jak červená paprika. Fuj, to nie je štipla, to je hnusné. Podľa mňa to fuj. Potom už to, no trochu. Môžem mať. To je hnusné. Fuj, to čo je? Poď sem Nina, počkaj, bo túto na kameru. To je hnusné. Ochutnaj to, na tomto, si... na tomto to ochutnaj. Asi si musíš dať ten oný prášok. A že to je také hnusné, fuj. Mhm. Dobre. Toto vôbec nešípe, dávam tomu 0 z 10. Aj ja. A je to hnusné, akože to ani jeden. Ja tomu dávam celkom chuti. Ja tomu dávam minus 1, lebo to... Ty koľko, Nina? Neštípe vôbec 0 z 10. Ale ako je to celkom dobre. Tak chuti to jak červená paprika. A koľko, tak 2 z 10? No. No, dobre. Tak ideme ďalej. Takže máme tu okamžik, na ktorý ste čakali. Máme tu modré takis. Ja som tu v živote nemal, ja neviem aj. Ja to otvorím. Počkaj, ja to otvorím. Tak. Počkaj, ja to ovoňam najprv. Ukáž? Ja. Ukáž? No, no lenže vieš čo ma s***? Čo? Že zas tam nedali plný balík, iba do 3 štvrťky. Dobre, tak toto vyzerá ľudia. Tak je trocha aj do zelená. A idem to isnúť. Dobre. Z tohoto sa viac zafarbia ruky, ale... Ale je to dobré, je to dobré. Ešte jedno si dám. Štípe to? Ako? Stredne. Tak jak tie červené? Jakože ono to až tak neštípe, môže tak 4 z 10, ale je to fakt dobré, tak dám takých 6 z 10. To je dobré. Aha. Že to je dobré. Mhm. Chodí to podľa mňa lepšie ako červené taký. Môžem ešte? A posledný. Čiže aj ty Nina? Mhm. Nie? Ale... Ja teraz nehodnotím palivosť, ale skôr tú chuť. Hej, ale chuť to mega dobre, toto doporučujem. A palivosť? Palivosť tak polovica. 5 z 10. No polovica. 5 z 10, dobre. Ideme ďalej, je to fakt dobre. Dobre, ďalšie tu máme nejaké čínske Doritos, vidíte, že nejaký divný z Doritos. Čo? Doritos. Dobre. Otváram. Chuť to je. To divne vonia, ovoňaj. Čo je? To chuť, to vonia jak načosky z kina. Mhm. Že? Hej, hej. Dobre, idem to isnúť. Tak to vyzerá, ako normálne Doritos možno. Ale chutí to určite inak. Inak to chutí. To je agoné. To je nejaký grillovaný steak. Okay. To je jak tie Doritos barbecue, vieš. Poď sem, na kameru. Mm-hmm. Že? Ale ako nie je to zlé? Barbecue, omáčka. Akože nepáli to, tak možno 1 z 10, ale je to dobre, takže tak, ja neviem, 3 z 10. Doritos by mali trochu páliť. Hej. Nemoc, nechutia. Nie, nechutia. Tie no, sú to jak načosky z Lidla, že z Lidla, z kina. Jo,
4-10. Ideme ďalej. Dobre, a máme tu posledné, že vraj tieto Flaming Hot Cheetos majú byť, že vraj ešte silnejšie jak červené Takis. Tak každý si dáme jednu, je to mega malý balík. Aspoň, že... Čakaj, rovňa. Akože necítim tam moc balík, zrovňaj. Jak normálne čipsy to vonia. Podzemne na kameru, dáme si každý. Dobre. Zoberte si každý najprv a dáme to naraz dolu. A vypadá to jak taký zlen zatočené. Jo, také. No pozrite sa, takto to vyzerá. Také. No dobre, dávame si všetci za 3. Ty si ty geš. Dávame si všetci za 3, 4. Celé? Mhm. To je štipe. Začína. Ale to je hnusné. Neštipe to. To je skôr hnusné. Neštipe to. Neštipe. To neštipe, what the fuck? Ale kamo, to je skôr hnusné, jak dobré. Hej. Aké sú dobré, len... Tak podľa mňa sú tiež dobré, len neštipne. Keby som to mal zjesť ako celé, tak nie. Pohode. Taký... 4 z 10, lebo celkom je to dobré ako. Ja 3. Ne. Nie, 2. Ja dávam 2. No, dobré. Ja dávam 8 z 10. Dobre, takže toto bude koniec dnešného videa, celkom krátke, ale nevadí. Ďakujem Matevi a nie, že tu so mnou boli. A zdar, daj odber, lebo skončíš zle.